Vizualizácia? Myslíte si, že to stačí? Klienti mi často volajú a chcú odo mňa iba vizualizáciu. A ja si tak pomyslím, a čo potom? Vizualizácia je úžasný podklad pre vás, aby ste vedeli, ako interiér bude vo finále vyzerať a akú atmosféru vytvoríme. Ale nevieme ho zrealizovať bez realizačného manuálu. Nepúšťajte sa do realizácie interiéru iba s vizualizáciou. V mojom realizačnom manuáli, ktorý je súčasťou komplexného návrhu, nájdete všetky dôležité informácie. Všetky linky na konkrétny obraz, závesy, zrkadlo alebo skrinku. Skrátka všetko na to, aby ste vedeli, čo máte kúpiť vy a čo necháte pre realizátorov. V portfóliu mám kvalitných remeselníkov, spoľahlivých dodávateľov, ktorých samozrejme tiež v realizačnom manuáli spomínam a preto vy viete, na koho sa máte obrátiť, čo máte urobiť vy a čo má urobiť ten konkrétny remeselník. Napíšte mi do komentára, či ste mali nejaký konkrétny plán pred svojou prerábkou. Som na to veľmi zvedavá, ako to dopadlo.